Tak bandiči, bandiči, no nazdarec, nazdarec, vítajte pri ďalšej epizóde Assassin's Creed Revelations, dámy a páni. My teda máme teda za úlohu pre našu Sofiu zohnať nejaké tie kytičky, že jo? A keď sa na to teda pozrieme sa na mapu, že kde presne som, tak to máme tuto blízko, takže túto úložku budem teraz momentálne robiť. A vec je, že moji asasíni sú momentálne na misiách. Jestli stihneme pred odchodom z tohoto mesta, čo už bude znamenať prakticky taký ten prechod do finálnej časti hry, jestli stihnú vylevlovať na to, aby sme spravili tie questy tu na tú level 15, aby sme spravili tie questy v tých guildách, tak ich pravda, že spravím, jestli to ale nestihnú, tak sa na to vyserem, pretože vážne tu neplánujem sedieť proste 2 hodiny teraz a posielať ich na misie, hej, fuck it. Ne. Takže ideme teraz na toto tu, uvidíme, či stihnú vylevlovať, či nestihnú vylevlovať, teraz momentálne ideme na hlavnú misiu pre Sofiu. Potom pravdepodobne budeme teda zháňať ešte nejaké ďalšie veci. Myslím si, že by sme mali zohnať teda jako ten posledný kľúč. No a dámy a páni, díky moc za sledovanie tejto epizódy. Gigantické díky za sledovanie tejto série. Keď sa vám táto epizódka bude páčiť, nezabudnite prasknúť lajkátor, komentátor. Giganticky to pomôže, poteší, motivuje do ďalšieho nahrávania. Á, tu máme nejakého predajcu. You look like a man with money to spend. What do you need, Dostum? Tulips. White, if you have them. Ah, tulips. Forgive me, but I am fresh out. Something else, perhaps? It is not my call, unfortunately. All right, listen. I may know where to get fresh tulips. You wait here, and I will return. 1 hour. 2 at most. Maximálne 2 hodiny. I am not waiting an hour. Presne tak, hej. Vyzerá tak, že radšej ho budeme, radšej ho budeme sledovať, jo. OK, tak sekundu, ja idem teda na strechy, to bude jednoduchšie. Teraz určite kvôli tulipánom zabijem pár strážnikov tuto na strechách, ale fuck it, hej. To je práca, ktorú si vybrali, že jo. No a dámy a páni, gigantické díky ešte raz za sledovanie. A jestli vás toto bude teda baviť, nezabudnite lajkátor, no a pozrite sa do popisku videa, kde sú odkazy na priamu podporu kanálu, bez ktorej by som ani túto sledovaciu misiu pre vás nemohol nahrávať a akékoľvek video. Kanál naozaj funguje len a len na podpore jeho divákov. Obrovské díky všetkým, ktorí tento kanál podporujú. Ty vole, vážne sledujem práve ty vole obchodníka s kytičkami. No, vyzerá, že sa pozerá. Otázka je, či tu budú niekde... Ide ďalej, dobre. Otázka je, či tu budú niekde vojaci, ktorých budem musieť rozseknúť, alebo ne. Zatiaľ to vyzerá tak, že tu ich tu moc není, chvála Bohu. Nerád by som niekoho prizabil skrz tulipány biele. Ale hej, jestli to bude nutné, tak to pravda, že spravím. Hej, typek na mňa pozerá. Vyzerá to tak, že ide tam tým smerom, povedal by som. Okej, okay, jo, ide týmto smerom. Toto bude jednoduchá sledovačka, boys. Tak, ukáž to sem. Tu som medzi touto milou epizódou by the way nejakú polhodinku čakal. Utrhnete bílé tulipány. Okej, okay, biele tulipány, jo, to sú nejaké rúžové. Tu sú biele na konci. Tak, to je vončo. A počkaj, máme ich alebo nemáme ich? Počkaj, to sú... Som zmetený. Toto je vončo? Jo, to je vončo na zemi. Myslím, že rastliny a oni to takto rastú. Koľko ich budem potrebovať? Aj to, teraz sa tá Hidden Blade hodne šikne. Chudák, týpek sa sem tak ponáhlal. Aby nám tie tulipány... doviezol a nakoniec zistí ty vogo, že ho máme totálne na saláme, že jo? Nebojte sa, nepochybujem, že predá niekomu ďalšiemu ďalšie tulipány. Len dúfam, že sem... Okay, kde máme ďalší? Keby tu mal byť niekde jeden, jo, tu ho máme. Len aby som do náhodou nenarazil a nenasral sa. Kámo, halo, čo mi tu tráš tulipány, kde som ti mal predať?
Tak či tak, tulipány máme a môžeme sa vrátiť k Sofii. Ona teda povedala, že si to pre ňu spravíme. Tak ona bude mať pravda, že viacej času na to, aby nám dešifrovala tú poslednú stránku. Tým pádom nás zaviedla k poslednému tomu, k poslednému kľúču, ktorý potrebujeme. OK, kade ale k nej? 130 metrov tady to, nazdar holky. Tak dúfam, že je správne, už uprímne ani si nepamätám, kde Sofín dom je. Keby sme tu nemali značky a generálny smer, ktorým idem, tak som úplne v prdeli. Ej, páni, nechajte sa rušiť, chillujte. Ja, počkaj, my sa s ňou máme vlastne stretnúť niekde inde, že jo? Na cintoríne. Oh, vyzerá to... What the hell? Ty vole, ona tu robí piknik? What is this? A gift. Sit. Ajaj. Belli, grazie. Také randíčko, jo. I wanted to thank you for letting me play a small role in your adventure. A small role is enough for this adventure, believe me. You are a mystery, Ezio Auditore. Mi dispiace. I do not mean to be. It is fine. È affascinante. Sembra squisito. Why, thank you. Any luck with the final code? Ah, the code, sì. I solved it many hours ago. You will get it soon enough. Ah, takže dostaň kódik, jo. Ale najprv troška romantiky a pikniku, boys. Kontrolní bod dosažen. Dobre. 100% synchronizácia. Ona tam stále sedí, alebo ma tam proste nechala, jo? Proste zdrhla a odišla. Tak, čo tu máme teda ďalšie? Poďme sa na to pozrieť. Posledný kód, ten je... Kde? The fuck? Tak som totálne slepý, alebo som totálne slepý? Aha, tu. Občas tých ikoniek je v tom meste príliš veľa. No, tak tam pôjdeme po svojich, ešte si pomaly prebehneme mesto, pretože... Ono je, ja mám taký pocit, že posledná časť tejto hry sa odohráva nie v tomto meste, ale na troška inom mieste. A práve tam, keď už idete, tak už je to prakticky finále hry, že už sa sem, dá sa povedať, nemôžete vrátiť. Takže ideálne, aby sme mali čo najviac prachov. A vyzerá to tak, že nakoniec v tejto hre nepokúpujem úplne všetky budovy, ale ono je to skoro nemožné, že jo. To by som tu musel ako čučať a robiť veci ešte hodne, hodne dlho. To by som tu hru musel na pozadí hrať ešte niekoľko hodín a... Sorry, ale to sa mi nechce. Keby tu bolo troška viacej misií zaujímavých, ktoré by som mohol robiť, tak by to vyšlo akurát. Ešte treba čo, ja mám nejaké 2-3 hodinky misií, tak by to vyšlo, že by som možno aj všetko skúpil. Ale momentálne je to také, že meho. Tak, každú chvíľku by mali dojsť pravdepodobne asasíni z misií. Takže uvidíme, jo, uplaťte Herolda, mise bola úspešná, to je jedna z tých dôležitých. Asasín je pripravený na ďalší tréning. Kamaráde, ono možno nám aspoň jedna tá vedľajšia misia vyjde. Ono nám možno nejaké tie misíky výjdu, tak uvidíme. Ono hlavne, keď už začneme tie misie, tak väčšinou ostatní asi stihnú dať hodnosti dovtedy. Než ich dokončíme. No teraz sa potrebujem teda dostať k budke. A niekde by tu mala byť... Jo, toto máme. OK, takže došli nejaký z misií, jo? Uplatte Herolda, asasíni, jak to tu vyzerá? Jo, tu máme jednu 15-ku, tento za chvíľku bude tiež 15-ka, tento je už ready. OK, to znamená, že by som mohol potenciálne toho jedného. Asasíni, stredozemní obrana. Tripolis povedzme, skúsime tu nájsť niečo, čo dá veľa skúseností. Tunis. Jo, ale to je na hodne dlho. A skúsime sem poslať... On potrebuje koľko skúseností? On potrebuje doslova nejakých 550 na to, aby povýšil. To znamená, toto keď sem pošleme... Ne, toto sem nemôžeme poslať. Tohoto a túto desinu. A mali by každý dostať 750 skúseností, čo by... Tohto potenciálne
mohlo dostať na finálnu úroveň. A je to za 10 minút, takže zahájiť misi. OK, tak to budeme mať dvoch šéfov guild, ktorí už budú na levely ako 15. A tým pádom pre mňa budú mať asi misie, I guess. Predpokladám. A dokončíme tu ich questovú linku. Možno sa nám to nepodarí so všetkými. Pretože viem, že niektorí tam majú hrozne veľký deficit. Za tým. A takže počkaj, ale kde to teda je, hej? Kde to teda je, v ktorých guildách? Jo, tu je jedna, sa nám označila, super. A lenže, to tam musím teda rýchlo cestovať. Kurde. Kurde, ja som chcel ísť robiť toto teda. Spomínka na Sofii, viete čo, poďme to robiť ešte. Poďme spraviť túto spomínku na Sofii. Nech sa nám toho odomkne čo najviacej. Keď už sme tu, tak ju spravíme. Posledný kľúč, baby. By mal byť teda niekde... Počkaj, hej, zase musím ísť... zase musím ísť hore. Zase musím nájsť poslednú lokáciu, že? Takže znova na tento slopiček. Come on, Ezio, come on. Tripolis mají nyní pod kontrolou asasíni. Dobre, a ďalšia teda... Značky a symboly, přijmout. Posledná polová kniha. Dobre, dáme orlý zmysl. To není ono. To není ono. Tam to je on, čo ne? Tak tamto? Táto to je. No jestli by sme teraz po ceste nejakú bombu ďalšiu našli, ktorá je rovno tu pred nami, že jo? Rovno tuto blízko je jedna rovno tuto blízko je jedno bombové miesto. Jako ja tomu hovorím bombové miesto, pretože to sú ako... Je tam tá značka tej bomby, že jo? Najhoršie na tom je, že väčšinou tieto veci sú zašité niekde v zadných uličkách a docela na hovno sa k ním dostáva. Kamo, neviem, kto ma to tam videl. Tak, poďme sa pozrieť. Ďalšie asasíny totiž to došli z asasíny. Ukáž, akých tu máme. A táto 14, jo. A teraz došli tieto desiny, evidentne. Tuto títo majú 2 minúty, 5 minút, 2 minúty. Ono tam sú tie vysokoleveloví, že? Od ktorých potrebujem, aby sa niekam dostali. Tam sú tí vysokoleveloví, od ktorých potrebujem, aby dokončili misie. Aby som vedel, či ich mám poslať na ďalšie, alebo nie. Veľ vyzerá tak, že to dokončia až po tejto úlohe. Čo ja tu teraz idem plniť? Potrebujem sa dostať na vrch tejto budovy. Good. Tak, a tu by mala byť teda ďalšia hrobka, alebo ďalšia kniha? Ja, to bude kniha, že jo? A tá by ma mala zaviesť... do ďalšie lokácie, jestli správne chápem? Ktoré je ten kľúč, že jo? Čo si pamätám. Potom je to ešte snáď spomienka na Altaira, ako pokračovanie toho Altairovho príbehu. OK, dobre. Byli nalezení Ezopovi bájky. Tak, to máme teda ďalšiu vec. Byla odenčená panenská vieš. OK, panenská vieš je kde zas? Rovno tu jo. Spomienky na Sofii. Toto je zač. Neviem, ale toto bolo veľmi príjemné. Problém je, že ja sa obávam, že či to už není vlastne odchod odtiaľ, to panenská vieš. Pretože ono je to ako blízko tomu prístavu. Ja sa troška obávam, či to ako není... ako už odchod odtiaľ to dopápá. Tak budeme dúfať, že nie. A jestli áno, tak dúfam, že dostanem nejaké upozornenie, že kamaráde, haló. Už ti to končí. Ja idem totálne zle, že jo. Dúfam, že dostanem nejaké upozornenie na to, že je to ako nejaký bod nenávratná. Pretože vyzerá to tak, že nám tu začínajú vyskakovať questy, ktoré chcem porobiť. Tie asasínske. Ono mi to bude úplne k hovnu prakticky, že jo. What the hell, kde to zase som? OMG! Kámo!
Môžete tu uličky byť poprepájané jak úplne ako nejakým normálnym spôsobom a ne... Ježišmarja, kto dizajnoval toto mesto. Ok, ďalší asasín je povýšený na 5. hodnosť. Tým pádom ďalší asasíni prišli... z misií, super. Tak tu máme ďalšie bomba miesto, ale všetky sú hrozne zašité tie bomba miesta. Oni sú úplne niekde v prdeli. Ja vyskúšam aspoň toto tu pozrieť. Sorry, girls. Ja toto by malo byť tu vnútri. OK, dobre. Ideme skontrolovať ďalších asasínov. Super. Jak sú na tom? 15 000, máme dvoch. Máme dvoch na 15 000-ovej úrovni. OK, to znamená, tento doslova potrebuje jeden level a tento... No, ten potrebuje ešte veľa skúseností, ten potrebuje ešte 2500. Ale tento Leon by mohol dať ďalší level, keď mu dáme nejakú jednoduchú misiu. Hodne rýchlo. Takže skúsime Madrid tuto. A to je za 1500, to je na hovno. Tripolis. Ja mám taký pocit, že tu sú nie vysokolevlo. A, tu je jedna vysokolevlová vec. Tu je dobre vysokolevlová vec. 2000 skúseností. Keby sme tam poslali Leona, tak dostane presne tých 2000 skúseností, čo potrebuje. A je to na 9 minút. To je hodne pekné. Takže tým pádom máme ďalšieho potenciálneho asasína. Tu už budeme mať troch. Na levely 15. Hell yes. Šup, neeeee! Kámo, Ezio! A počkaj, tu som pred chvíľou bol, takže som obehol celé mesto kolom dokola, jo. Počkaj, ale to skoro vyzerá, že je to jako... O môj bože. Boys, ja myslím, že to actually je... Ty vole, odchod odtiaľ to. Ja som si neistý, počkaj, idem to pozrieť. Možno mi to ako povie niečo. Čo sa stalo? Ne, on ma odviezol. Oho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 h
Je takže nějaký opustený ostrov toto je. Dobré, tak to není ta finálna časť, ktorej som sa bál. Bodítko po sebe zanechali polovi, přivedli jezdia k panenské veži. Prohlednete je, ale buďte opatrní. Zistili, keď masiacký klíč a nejdřív ste spadli do vody? Oh, OK. To je zaujímavý typ synchronizácie. Takže není to toho, čoho som sa bál, že odtiaľ to odíde, chvála Bohu. Dobre, takže to tu máme preskúmať, to je nejaký opustený ako ten, jo. Opustený maják. Tady toto nepôjde. Musím nájsť nejakú cestu. Počkaj, čo je toto tu? Manipulovať? Že by to bolo pod majákom? Vyzerá skoro ako asasínsky symbol, boys. Tady je to. Najde to spôsob, jak sa dostať do spodných komnat vieže. Veľ, to je jednoduché, máme predsa Ezio tajný kľúčik, že jo? Kľúčik do každého zámku. Ezio veľký, tvrdý kľúč do každého zámku, teda čo? Nie, že by som naznačoval, že Ezio strká pínis, šupne všade, ale možné to je. Wow, OK, dobre, to si vôbec nepamätám, čo to do prdele. Čo sa stane, keď stlačím toto? Ježiš, to je zase časovka, no to ma poser.
OK, takže musí sa dostať nejakej páke. Predtým, než uplynie časomiera. Chápem. Ano, to musí nejaký mechanizmus, ktorý... The fuck, kto tu preboha v tejto dobe robil takéto gigantické mechanizmy? Boha! Viete, čo by to chcelo úsilie, aby ste v tejto dobe spravili niečo takéto? V dnešnej dobe by to chcelo milióny, kamaráde! V tej dobe! Oh, tak preto to sa nemáme dotknúť vody. OK. Takže je to zároveň časovka. A zároveň to je ty vogo... No tak to je skvelé. Môžem to reštartovať, prosím? Ja som doslova instantne stlačil znova alt. Ja som instantne som znova stlačil alt, aby sa prichytil. Ale je zhyl na mňa totálne sere, mamrdy jeden. Úprimne, jestli to zlyhám ešte raz, boys. Jestli to zlyhám ešte raz, tak ako seru na to. A normálne budem pokračovať, pretože ty vogo, tie ukážky sa nedajú zrušiť, tak to hrozne dlho trvá. OK, znova spadli závažia, super. Odčerpalo to vodu. Spravilo nám tu ďalšiu prekážkovú dráhu, to je super. Dobre, keď vidím, aké je to tu velikánske. Dobre, znova sem. Môžem ísť dole, jo, môžem ísť nižšie. Teraz na druhú stranu. Okej, toto zošplhávanie, šplhanie hore je v pohode, zošplhávanie ne až tak. Dobre, veget. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop, hop, hop. Otázka je, kam teraz? Otázka je, kade pôjde cesta teraz? Jo, tam máme ďalší mechanizmus, super. Vôbec neviem, jak sa k nemu mám ako dostať, kámo. Tade to? A myslím, že idem neskoro docela. Ale kto vie? 20 sekúnd. Hej, možno to stíham, hej, možno nejdem až tak neskoro. Keď si ho hlavne sa neodpaluj. Tak, dobre, druhý mechanizmus dán. A zatiaľ som stále nepadol do vody. Neviem sa dočkať, keď sa zjebem do tej vody. Ten páček to vždycky mrdne dole proste tie závažia. Kto proste koho napadlo takúto píčovinu gigantickú postaviť? Účel? Well, nikto nechápe. Dobré, a teraz zase čo? Tá je toto pôjde asi ďalej, že by som povedal. Koľko bude mať sekúnd zase teraz? Jo, tam sa to otvorilo, ale vôbec netuším, jak sa tam dostať. Well, jediná cesta, ktorá ma napadá, je tady to hore. Aha. I don't know. A vôbec netuším, či idem správne, alebo ne. Ale, ako podľa toho, že sú tu nejaké cesty, tak povedal by som, že idem. Okej. Teraz sem. Oh boy. Hlavne žiadne silené kamery, poprosím. Tak, dobre.
Další zámok můj nyní. Wow, jako tento dungeon je cool, nebude klamat, že ne. Mimo toho, že je totálně nezmyselný. Mimo toho, že je totálně nezmysel, tak jako je cool, ne, že ne. Akorát počkajte, jak budem pičovat, jakmile se zjebem do té vody, hej. Nekecaj, voda je preč. Já jsem to možno actually dal, boys. Kurát teda. Počkat, to bude zase další časovka, ale potenciálně teda se už nemůžem zjebat do vody, že jo? Well, ne, můžem se zjebat do vody, fuck. Okay. Jakým zázrakem se zatím držím? Hop, hop, hop. Dnes si vylezem hore. Teda sem a jsem vo vnútri! Zase nějaký divný spínač. Keď sa to zasekne, kopni do toho, ono to bude fungovať. Mrcen gigantický kamen. Čekaj, to mám vylezť ako na ňoho a nechať sa zviesť hore alebo čo? Oh ne. Mám vylezť po tých kameňoch, jo. Môže sa ešte zjebať do vody vôbec? A neviem, či je podo mnou voda alebo ne. To mám jíst jako... Tady je to, jo. Ale je to jediná cesta, kterou vidím. Jesus Christ, na staré kolena. Pod takýchto Kristusoch lézt. O, padla mi sem ďalšia kocečka, dobré. Nepozeraj se dole. Sa mi toto stavá rovno predo mňa, krása. Ježiš Maria, hej. Come on, ešte kúsok. To dáže si ho, dobré. A jump. Wow, to bolo husté toto. Tak, teraz naša odmena. Teraz sa hlavne nezjebať dole. Ja neviem, na čo zbieram ešte tie prachy, mám doslova 80 000, hej. Na čo do prdele zbieram prachy, netuším. Tak, ďakujem pekne, lepivý vak. Díky za poslednú spomínečku, kamarádko. A posledný kľúč hlavne teda, ale aj spomínku na Paltéra. Chápete, čo chcem povedať? 45 masiavských klíčů, to znamená, chýba nám posledný a ten majú ale templári, to je problém. OK, čo teraz? Jo, teraz odtiaľ to musím vyliezť zase. A vrátiť sa do mesta. OK, toto bola docela cool hrobka, totálne nezmyselná, totálne ako pičovina strašná, ale hej, bola... Teraz budem mať normálne PTSD. Teraz budem mať normálne PTSD, ísť do vody, hej. Tak, čo tu máme? Jak to vyzerá s našimi? Hneď sa pozrieme, jak to vyzerá s našimi asasínmi. Takže, ten je 15-ka, ten má ďaleko od 15-ky, toho asi nedáme. Tá má tiež ďaleko od 15-ky. Okej. Dvaja 15-kovi sú tu. Problém je... A stredozemní obrana, Alexandria. Ono tu sú nie vysoko, totiž to vysoko skúšenostové... Jo, tu je vysoko... Nie, to je len 545 skúšeností. Ja potrebujem 5000, nie 500. Jo, to je len 1500. Tu už mi dochádzajú misie, ktoré majú aktuálne veľa skúšeností, že jo? A to je problém. To je ako... Pravdepodobne... Je to 5000 skúseností, ale a na to treba dať aspoň dvoch. To znamená, že každý z toho dostane... Treba dať dvoch, jo. Tento potrebuje 2500 skúseností, to znamená, tento by mohol dať level. A dá to potrebuje...
Tiež 2500, takže keď tam dáme tohoto a túto, potenciálne by obidvaja mali dať ten level, jo. Takže zahájime misiu. Lenže to je za koľko zaútočte na špeja, za koľko to bolo za minút? Ja, to je 20 minút, že jo? 20 minút čistého času, to je ten problém. Falešné záznamy, 15 minút. A tuto znova môžeme dať. Tento už má teda level. Táto nemá level. Jo, a tá potrebuje dať koľko? Ty pičo, tá potrebuje 3500 skúseností. Môžeme s ňou poslať tohoto tu, ale... Môžeme poslať takto, no. Ja chcem posielať tých, ktorých máme teraz momentálne k dispozícii na tie misie, že? Tak, a potom je tu ďalšia misia teraz, čo tu je. Ja sa pozriem najprv na mapu. Kde máme najbližšie nejaké doupie. A máme jedno, druhé, tretie doupie, môžeme spraviť... je tu niekde prechod? To je čo? Budova zlodejú. OK, keď pôjdeme týmto smerom, tak by sme sa mali dostať k rýchlo cestovaniu. By malo byť niekde týmto smerom. Jo, rýchlo cestovanie je tu, už to vidím. No a poďme teraz spraviť misiu pre... Ja som myslím, že tie misie druhé, tie druhé časy nikdy nerobil, hej boys. To je tá vec. OK, a takže kam to chceme presne ísť? A Hagia Sofia zbrojnice, veľký bazar, to je ono, že? A veľký bazar. Pretože sa to nedá, proste len klikneš na nejaké miesto na tej mape a rovno sa tam teleportneš. Tak toto musíš hľadať a ono to ešte vždycky načítalo tú mapu, takže je to otravné. No! OK, hneď tu máme doupie. Čo chceš, kámo? Mentor, you must hurry. One of your assassins is in grave danger. Oh no! Where? The Grand Bazaar. The Templars have cornered your den master there since morning. Grazie. OK, hej, tak to máme docela problém. Let's go, máme minútu 50 na to, aby sme ho zachránili, jo. Veľký bazar, jak sa tam dostajem? Tady je to. OK, hľadáme. Kamaráde, ale ten veľký bazar je problém, že je ako docela zložitý, hej. Tam! Pomôžte mu, boys. Dobre, máme ich. Skvelé. Are you safe, friend? There are Templars everywhere, mentor. It seems I have a bounty on my head. Then we should turn the tables. Flee here and draw them out into the open. Event, mentor. OK, ale teraz by som mal už bojovať troška s tou sekerou naozaj. Tak, mám ho nasledovať? Jo. On ich vyláka. Au, yes. Wow! Jaký keci, on likviduje to... Kámo, hej, mohol by si prestať najebávať mne? Som doslova tvoj kamarát. Kámo, zabijem toho posledného a môj vlastný účet mi takú príjebe strašnú. Takže budeme behať po bazáre a vraždiť každého templára, ktorý sa nám priplete do cesty, jo. Jak ich úplne ničím s tou sekirou! Mrd mu jednu! A počkať. Môže sa vám pýtať, o čo vám ide vy, dementory? Well...
You assassins. Ten strážník sa hodil o zem radšej a umrel. Given enough time, I could have delivered my people into the arms of the Templars, but no more. Leave this life in peace. Tak, a strážníci sú dole. A máme hotovo. A do jedné minuty se dostanete ke svému účtu a vyvarujte se otevřenému konfliktu. Dobré, takže to by jsme mali. A to by jsme mali, ten je teda spán severnej čtvrtí o ně. Takže prakticky jsme se z něho spravili majstra. Jako pán je jakože mistr, že jo. Jakože spravili jsme z něho majstra. A majstra toho. Majstra asasína. Takže super. Boys, to by jsme mali. No a musíme se pozrieť na půjde další gilda. Toto byl hodně rychlý prestupný quest. My rychlo ukončili tu druhou část. Takže to jsme mali jednu gildičku. A já tu mám teda otvorené ještě další dvě. Jo, jedna je rovno tu. A jedna je tam dole. Takže můžeme k jedné z nich hned jíst. Pojďme to spravit. Pojďme podokončovat tyto questíky, keď už jich máme. A otázka je, kde je toto zase? Já musím jít prostě po jednom. Ono to vždycky načítá tu mapu, že jo? Já pomáli zjistím, já to ten jižní přístav. Ono, keby jsem to čítal, ale to čítanie je ještě pomalší aktuálně. Keby jsem to čítal, ale to čítanie mi přijde, že je ještě pomalší, než tak to jako potom klikať a hľadať, že která jde kam. Jo, mohlo by to být lepšie vyriešené, ale pravda, že je to staručká hra. Hej. Určité věci se tomu dají odpustit. Tak, kde to bylo to naše doupě, ale? Je, to je tu kúsok. Keď už na to tak pozerám, keď už k němu pôjdem, tak by som sa mohol rovno zastaviť u... To som nechcel, sorry bro. Ja to som sa chcel zastaviť u tohto pána. Počúvaj kamarádko, tu máš pár drobných. Už to ani nebudem kládnuť späť, úplne zbytočné. Mám doslova 90 litrov, hej. Dobre, že by som asi mal kúpiť nejaké budovy. Dobre, čo je toto za quest? Ja už si to vôbec nepamätám. Tamte si pamätám, to bol ten obchodník alebo čo to, že jo, ktorý to tam... Ja neviem, či si to hovorím správne, myslím, že to bol obchodník, ktorý proste chcel prekonvertovať celú štvrť na Templárov a tuto boli nejaké... Jo, to je tá herečka, tá Lysandra. Tá, čo to zavraždila, že jo. Tá zabíjačka. But her vanity is getting the better of her. Follow me. We will get her this time. Jo, ona nám vtedy zdrhla, že jo? Ona nám vtedy zdrhla. Nechválně známá herečka, než vystupuje na veřejnosti pod pseudonymem. Najdete ji a zabijte ji dřív, než zase zmizí. Zabijte herečku dřív, než to udělá váš učen. Čuže? Já to chci nechat na něho, ale nevadí, hej. Nech to spraví on. A to je jedno, či to synchronizujeme, alebo nie. Ale to si pamätám. To je ta časť... To je ta herečka, že tam zabila toho typka a potom tam podrazala asi dalších štyroch, hej. A zdrhla nám ještě pri tom. Presne tak, neplánujeme tu trčať rok, kamaráde, sorry jako bro. Leon Palelologos. A tak ale, kámo. Kámo, tak ale, polez, Ezio, do prdele, hej. She is bold. You must admit that. Boldness is often a sign of weakness. A true master never takes unnecessary risks. Will you wait here, or should we do this together? As I said, no unnecessary risks. We go together. And if you do not get her, I will. All the long... Ok, já jdem tady to. Toho máme.
Our lips were kept tight, aching with silence. OK, potenciálně by se mi asi mohl dostat pomáli. Lenže já to nechám na učňa. Nechám to na něho. Já vím, že má to jako vystat synchronizaci, ale přijde mi to jako... Přijde mi to jako cool věc. Plná synchronizace sice selhala, ale to je jedno. You do your duty well, assassin. But you do it with such coldness that I almost pity you. The lives you fight to protect are dull. O, to vyzerá docela dobré, škoda, že jsme ho museli zabít. What a bland world it will be if you assassins get your way. Leave this life in peace. Vyzerá tak, že tato mise budou poměrně kratučké, hej. We've attracted some attention. Run. Okay, já jsem tam přivolal hodně veľa asasínov. Opusté oblast. Já jsem tam privolal hodně veľa asasínov, aby to tam poriešili, jenže mám taký pocit, že... Mám taký pocit, že musím vypadnout, protože... Oni tam budou prakticky do nekonečna, že jo? Já mám len opustit oblast. To by malo stačit na to, aby jsme mali hotové. OK. Synchronizace sice selhala, oni tam chodili totiž to... Jako, mně se zdá, že tam ti vojaci chodili do nekonečna, že jo? Takže Leon Paleolololo je teraz ďalším tým, ďalším jako vladárom, alebo mistrom asasínom se stal. No a já se jdem pozrieť, či máme tuto něco hotové. Leon je hodnost mistra asasín, dobré, takže jak to vyzerá s ostatnými asasínami? Máme dvoch mistrov. Jeden, máme troch teda, jeden je na úlohe, ale teraz. A jak 6 minut, 10 minut, 10 minut. Já myslím, že se mi vrátí a dvaja, kteří budou zase jako... možné, aby se dostali na plnou úroveň. Ale teraz má zaujíma, kde je ta posledná věc. Ten je tu. Tu máme ještě jedno doupě. OK, tak pojďme ještě na to. Takže to jsme dokončili s tou herečkou. Škoda, že je to zamknuté. Jako, bral by som, kdyby to bylo třeba na 3 části, jo, každé. Jedno jako na začátku, keď dostanete level 10, pridelíte ich, dvojka na nějaké 12. 13. úrovni a potom jako finále toho questu na, povedzme jako... A úprimne zdá sa mi, že Assassin's Creed Revelation je trocha rašnutá hra, že to vydali príliš skoro. Zdá sa mi, že tu chýba jako plno obsahu, ktorý bol treba z Brotherhoode. Hodně veľa věcí mi tu přijde rašnutých, hrozně veľa věcí mi tu přijde, že to prostě museli vydat. Přijde mi, že celé to město je také poměrně jako... prázdné na to, jaké je velké. A že je kurde velké. Jo, počkej, ale to by som skočil někde dole. Tak, počúvaj, čo máš pre mňa ty, kámo? Když chtěli temporály známy jako šampion zabít místního tiskaře, asasiny mu jeho plán překazili. Tak si teď chce svůj hněv vybít na otci zmíněného tiskaře. Jo, to je ten hustý týpek s tou sekerou, ten super jako nabušený templár, že jo. Postaraj se o to, aby Herald nepřišel o žádné zdraví. Do you remember the printer we sent into hiding? I do. And I remember the Templar brute who nearly killed him. That same brute has now set his sights on the printer's father, a local Herald. A cruel way to draw his real target out into the open, no? We should warn the father and get rid of this Templar. OK, to je hodně veľa lidí, čo sa mi tu plete. Tak, poďme teda ďalej, prebehneme cez ten dav. Já si tam privolám pravděpodobně asasi... Oh, počkaj, excuse me, signore. Your son has stirred up some trouble. Enough that the men looking for him... They come for you now. My son?
But he is a humble printer, and I a simple herald. Why would anybody want to hurt us? Words can wound like any blade, amigo. Ezio, I think we are being watched. Can you see anything? Templars, do you see them? Evet, mentor. OK, Templári prichádzajú a to znamená, že... OK. Dobré, tam som uložil pasu na zem. A žeme sem ďalšiu pasu pre istotu. Opa. Ďalšia pasa. Môj učen troška dostáva na prdel. Á, tak synchronizácia sa nepodarila. Pretože evidentne prešli cez ten dým, že jo, má mrdí. OK, viete, čo budem potrebovať? Tak, zabitý, easy peasy. Teraz tohto pána tu a je po nich. Bohužel dostal jednu ránu, nevadí, čo už. To je ten mamrt. To je ten zasraný Templár. Kde je náš učen? Odvedte pozornosť šampiónu, aby nespatřil vášho učne. What? Tečko? Jo, tečko! Já jsem nevěděl, co mám robiť. Are you proud of your kill, assassin? To bylo komedické. You have taken my life. But you cannot erase my legend, my power, my influence. Men feared me, even as they did my bidding. That is the mark of a true leader. Nejsem si totiž to jistý, či jako... Je to také cool ukončení toho príbehu trošička, jo, jako té jednotlivé každej pobočky, ale nejsem si úplně jistý, či... To stojí za to, hej. Za to grindenie tých asasínov, že jo. Well, v každom prípade, dámy a páni, my sa uvidíme pri ďalšej epizóde, kde snad teda dokončím tých ďalších, posledných. A hej, uvidíme, jak sa to teda vyvine, no. Vidím to tak, že v ďalšej epizóde dokončím všetky tieto doupieťa, tie questy tých, ako, týchto poboček. No a potom pôjdeme po hlavnej questovej linke, ktorá nás už zavede pravdepodobne pred z tohto mesta a pomaly ale iste do finále. Majte sa krásne, príjemný zvyšok, ja želám. Čau, čau.